Pekný piatkový večer. Vítajte v Milujem Slovensko. A ja doteraz, keď idem za kamiónom, mám chuť doňho zaparkovať za jazdy. To sa nevolá tým pádom dánsky klub, keď odchádza. Napätie sa dá krájať! Dano si najal na vyhrávanie externú firmu Adela SRO. Milujem Slovensko. V premiére v piatok o 20:30 na Jednotke.